Čaute, dneska tu bude video z Fortnite OG Zero buildov a uvidíme, či to je naozaj také hardcore. Môžeme ísť na to. Čaute, vítajte v dnešnom videa. Dneska je to video z Fortnite OG Zero buildov a možno ste podaktori videli Alkanové video, kde hovorí, že je to extrémny hardcore mod. No ja som to chcel overiť, lebo pre mňa nič není nemožné. OK, landíme tilted, lebo je to dobrý nápad, lebo tam všetci padajú, tak kam padneme aj my. Počkaj, máme tú kartu aj tu, to je cool. Len tu ju asi nemôžeme použiť, no. To mám trošku štve, no. To by bolo dobré. Lebo to nikto nelendí tilted. On asi fakt nikto nelendí tilted. No, dobre, lendia. Niekto lendí tilted. Úplne fantastické, že to niekto s nami lúti. Vás môže vyskúšať. Tak som cápik iba išiel také, že aj. Tak ja už som vlastne naučený, sa dá povedať teraz. Len ja sa bojím, že tu bude týpek. To sa trošičke, že bojím. Byť úprimne. Poď nejaké AR-ko. Dobre, aspoň launchpad. Dobre. Dám si big shield. Launchpad sa berie normálne, tak to je, hej. Kaj tam, mal som je bugla ikonka. Ja viem, že sú tu minička, ale nevadí. To je hardcore, bro. To je hardcore. Á! To nejde, ľudia. Ideme zavať do druhej hry. OK. Teraz skúsime padnúť Pleasant. Tam je možno o pár ľudí menej mohlo padnúť. A má to tu! Dobre ľudia, je to hardcore, áno je. Neviem, prečo tam chodia dosť tryhardery, videl som tam jedno Black Knight Shieldom, teraz neviem, ako to bol zábere. Takže tak.